Dnes sú podcasty a hovorený obsah populárnejšie než kedykoľvek predtým. Či už ide o podcast, YouTube video, online kurz alebo audioknihu, hlas je základ. Kvalita nahrávky rozhoduje o tom, či si divák alebo posluchač povie wow, toto znie profesionálne, alebo po 10 sekundách jednoducho odíde. V tomto videu si ukážeme, ako spracovať hovorené slovo tak, aby znelo čisto, príjemne a profesionálne, aj keď nahrávate doma. Spracovanie hlasu sa využíva dnes už skoro všade. V podcastoch, v reklamách, v online kurzoch alebo vo videách na YouTube, ale aj v audioknihách. Princíp je vždy rovnaký. Hlas musí byť zrozumiteľný, vyvážený a bez rušivých elementov. Preto sa poďme pozrieť do projektu a ukážeme si, ako to vieme upraviť. Ja som tu natočil krátku ukážku toho, na čom budeme pracovať a ukážeme si jednotlivé kroky a postupy, ako sa dá sprocesovať hovorené slovo. Každé hovorené slovo, ktoré natočíte mikrofónom, bude mať určité také neduhy, bude sa to hlavne prejavovať v stredovom pásme. Pretože stredové pásmo väčšinou naberá samotnú miestnosť, teda rezonancie z nej. A plus takisto počujete nejaké reflexie, to znamená, že nejaký ambient, to znamená, že čím väčšia tá miestnosť je aj menej odlučnená, že nie ste v nejakých profesionálnych odlučnených podmienkach, tak tým viac si to bude prezentné. Avšak dnes už máme nástroje, s ktorými vieme takéto veci trošku redukovať a ten samotný zvuk vylepšiť. Ja som vám schválne natočil to hovorené slovo tak, ako ho natáčam bežne do videí, čiže takto to znie v surovom stave. Ja vám to teraz pustím. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Čiže počujete, že tie stredy sú tam dosť prezentné. Ako prvý krok je proces, ktorý nejakým spôsobom redukuje šum, alebo ideálne redukuje aj samotný ambient. Ja na to rád používam plugin od Waves, ktorý sa volá Clarity VX Pro. Tu nám máme ambience a voice. My vlastne chceme oddeliť ten room alebo tú miestnosť od toho samotného hlasu a chceme ho urobiť tak, aby znel ako keby sucho, že je proste priamo v odlučnenej miestnosti a je ten signál čo najviac neutrálny, povedzme. Takže teraz si to pustíme a jednoducho otočím týmto potenciometrom doprava. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko. Tichšie pasáže by mali znieť rovnako čitateľne. Dobre, čiže dajme tomu, že teraz sme odstranili ten ambient. Budeme tu ešte skúsiť viacero možností. Skúsme. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko. Tichšie pasáže by mali znieť rovnako čitateľne ako tie hlasnejšie. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. To znie dobre. Dobre, čiže toto by sme odstránili. Teraz ako druhý proces je samotná ekvalizácia. Takže ja si tu otvorím ekvalizer, môžete použiť akýkoľvek máte k dispozícii, ale čo sa týka toho procesingu, tak to bude vždycky podobné. V prvom rade sa sústredíme na nejaké rezanie frekvencií a prvé, čo urobím, je, že tu nadám high pass filter, ktorý si hodím cca na nejakých 80 decibelov. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. A toto nám zaručuje to, že keby ste nahrávali niekde v miestnosti, kde vonku ide nejaké auto, použijete kondenzátorový mikrofón, je dosť veľmi pravdepodobné, že vám naberie spodné frekvencie zvonku, aj keď vy ich nepočujete, ale sú tam prezentné. Takisto vám môže naberať samotný brum z elektriny a de facto na hovorené slovo pod tých 80 hercov nepotrebujete. Napríklad, keď je ženský hlas, ktorý je vyššie položený, viete ísť aj vyššie, treba na nejakých 100, možno 110 hercov. Ako druhé pásmo, na ktoré sa zvykneme pozerať, je stredové pásmo okolo 400 až 500 hercov. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Tu to počujeme, keď to zvýrazníme, tak je veľmi prezentná taká tá plechovka, ktorá sa vyznačuje ako keby rezonanciami v samotnej miestnosti, tak to potlačíme. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často... A už počujeme, že ten zvuk sa oveľa viacej prečistil a už nie je taký
taký plochý, povedzme. Dobre, ako druhá frekvencia, na ktorú by som sa pozrel, ja osobne, a to závisí samozrejme od typu hlasu a mikrofónu, vyššie stredové pásmo okolo, dajme tomu 1 kHz až 2 kHz, to je väčšinou taká tá frekvencia, ktorá znie veľmi nosovo. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza. Každý mikrofón bude mať určité pásmo, ktoré zvýrazňuje prirodzene. A nevždy vám to musí pasovať s vašim hlasom. Takže to je ďalšia vec, na ktorú by som sa pozrel. V mojom prípade je to nejakých 6 až 7 tisíc Hz. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém. Ako poslednú vec by som zvýraznil vysoké frekvencie, aby sme dostali do hlasu samotný detail. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Poďme si vypočuť, jak to znelo predtým, keď sme začali ekvalizovať. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko. Ako tretí proces bude nejaká forma kompresie. Kompresor robí to, že zvýrazní tichšie pasáže a hlasnejšie pasáže trošku stíši, čiže budete mať konzistentnejšiu dynamiku hlasu a teda aj to, čo rozprávate tišie, bude v rovnakej hlasitosti ako to, čo rozprávate trošku intenzívnejšie a silnejšie. Že si ho poďme nastaviť. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém. Tu však musíte dávať velikánsky pozor, že keď prekomprimujete hovorené slovo, tak veľmi rýchlo začne znieť veľmi umelo a neprirodzene. Ja by som nešiel viac ako nejaké 3-4 decibely max, ideálne si nastaviť atak relatívne rýchlo a release relatívne pomaly, možno také stredne pomaly, čo znamená nejaký 200 milisekúnd. A ratio je 4:1. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém. Ja tu už počujete, že ten hlas zrazu znie trošku viacej 3D, aj taký príjemnejší na ucho. Štvrtým procesom poladíme samotné sykavky, ktoré vedia byť dosť nepríjemné, pokiaľ to preženieme s ekvalizerom. Takisto, to, ako veľmi prezentné sykavky v signále sú, záleží od samotného hlasu a takisto od výberu mikrofónu. V mojom prípade, keďže je to môj hlas cez môj setup, ja tu nepočujem niečo extra akože prehrotené, ale ukážem vám to, ako nastaviť v prípade, že vy by ste mali tento problém. Čiže otvoríte si DSR plugin, v mojom prípade je to FabFilter Pro DS. Jednoducho dám si threshold na 0, všetko nechám v podstate defaultne nastavené, pustím si ten signál a budem pomaličky dávať dole threshold, kým neuvidím redukciu a budem aj počúvať samotné SK, ako trošku sa zjemnia. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko úst. Tichšie pasáže by mali... Sústredíme sa na tú prvú vetu, keď to bypassnem. Podcasty sú dnes všade okolo nás. A keď je to sprocesované? Podcasty sú dnes všade okolo nás. Dobre, čiže redukujeme SK nejaké 3 decibely, ale stále to znie prirodzene. To, že či to preprocesujete, spoznáte jednoducho tak, že začnete šušľať. Normálne počujete, že ten hlas proste šušle a to znamená, že ten DSR je nastavený, je doslova prepálený, treba to trošku stiahnuť a netreba DSovať až tak veľa. Ako štvrtý proces by som použil nejakú formu saturácie, aby sme vyzdvihli samotný charakter hlasu. Momentálne nesaturujem nič, mám tu nastavený warm tape a budem používať drive po nejakú hodnotu, kým mi to bude znieť ešte príjemne. Podcasty sú dnes všade okolo nás, od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko úst. Tichšie pasáže by mali znieť. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Na nejakých 35% to úplne stačí, príde mi, že to zvýrazňuje hlas ešte relatívne pekne. Potom už keď je to viacej, už to začína znieť skôr ako vysielačka, takže na to si dám pozor. Ale tým, že sme urobili nejaké kroky a použili sme aj tú samotnú kompresiu,
tak nám trošku vyliezli spodné frekvencie. Môj hlas je položený trošku nižšie, tak ja to musím poladiť. Čiže spätne sa vrátim naspäť k ekvalizeru a poladím si pásmo od nejakých 100 do nejakých 250 Hz. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko. Tak toto stačí. Ako úplne posledný proces, čo používam ja, je samotná limitácia zvuku. Je to kvôli tomu, aby som mal istotu, že aj keď proste som komprimoval ten signál, že mi tu a tam niečo nepreletí zbytočne naviac, ale limitujem fakt iba možno 1 decibel. Akože je to taký ako keby taká posledná fáza. Takže pustím si to hovorené slovo a použijem od Waves L1 limiter a cez tento link proste budem stiahovať dole threshold a output ceiling naraz. A chcem tu vidieť svietiť možno 1, možno 2 tieto paličky. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Silné sykavky sú často problém, keďže sa mikrofón nachádza príliš blízko úst. Čiže máme všetkých 6 procesov urobených. Poďme sa teraz pozrieť na to, že kde sme začínali a potom to pustím, že kde sme skončili. Čiže toto je pôvodné audio. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. Podcasty sú dnes všade okolo nás. Od YouTube až po mobilné aplikácie. A takto nejako sa procesuje hovorené slovo v podcastoch, v audioknihách, alebo keď tvoríte content na YouTube a sociálne siete. Spracovanie hovoreného slova je dnes kľúčová zručnosť pre každého, kto tvorí obsah. Stačí pár jednoduchých krokov a aj domáca nahrávka môže znieť profesionálne. Ak sa chcete naučiť, ako tieto kroky aplikovať priamo vo vašom dave, prihláste sa na môj osobný mentoring na www.negativetunes.sk. Vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne. Ahoj.